takto. Takto si sa to mal spýtať, áno. No, vidíš to. Vidíš. Áno. Braško. Budeme konkrétnejší. Anka Ganse sedí pri nás a s nami. To nie sú také tie typické rozprávkové. I keď svojím spôsobom áno, ale diváci videli, Anička, čo? Venujem sa cosplayu. Som cosplayer. Je to odvodené od slova kostým, kos a play ako hra. A vytváram kostýmy podľa hier, komiksov, videohier, kníh, všetkého, čo vás napadne. Diváci videli výrobkynia komiksových kostýmov. Svojím spôsobom to môže byť samozrejme aj kostým na maškarný bál, ale nepoužíva sa to takto v žiadnom prípade. Tá vaša komunita by nám teraz dala, že maškarný. Áno. My čo makáme na krásnych komiksových... Dobre, ale keď ste povedali rozprávkové, je to v podstate veľmi... Presne tak. Komiks je... To je novodobá. Preto sme to zobrali. Čo to teda sú za kostýmy? Sú to kostýmy. Je to Víla, je to... Je to princezná, Iron Man, Batman. Áno. Pac-Man? Všetko. Aj Pac-Man. Pozor, máme tu niekoľko kostýmov. A to je super. Moja otázka teda je... Keby som chcel byť postava z League of Legends? Budeš. Áno, aj taký mám kostým. Ale keď som hovoril, Manička... Ty si Ken čistý. Keď som hovoril... Ty už pustíte vlasa. Vlasa ide. Že keď som hovoril o tej vašej komunite... To znamená, to nie je komunita detí, to je komunita dospelých ľudí, ktorí si tie svoje kostýmy nejako prezentujú na nejakých fórach? Áno, áno. Máme aj na Slovensku, máme veľké festivaly, kde prichádza za jeden deň 10 000 ľudí. A tam sú aj súťaže, kde môžete si vytvoriť takýto kostým a máte možnosť vyhrať. Krásna, môžem odletieť? Môžeš odletieť. Úplne vyzerá vytýlink. Maroš skrydielka. Ale ono to vyzeralo, ak nie krydla uši, aké by si... A ľudia, ktorí si takýto kostým vytvoria a môžu postúpiť na reprezentovanie Slovenskej republiky do zahraničia, kde už sú naozaj... kostýmy rôznych veľkostí, tvárov a farieb. Aj také iné, napríklad také Star Warsové a takéto všelijaké. Áno, samozrejme, aj to. A oni môžu používať kov, aj sklo, aj drevo. Viete, čo ma Anička skôr zaujíma? Že keď už si dáte na seba tento kostým, či je k tomu aj nejaká etutka? Býva to tak, že napríklad tie počítačové postavy majú nejaký svoj typický prejav. Napríklad z hier, ako je League of Legends, čo je veľmi populárna. Počkaj. Mám to nahnuté? Že či v rámci prezentácie kostýmu patrí presne aj pasáž z tej hry alebo z filmu. Samotný kostým sa teda akože aj porodcovia ho nejako ohodnotia a ohodnotia váš aj performance na stage. Aha. Či naozaj ste stotožnení s tou postavou, či pozeráte sa, hráte alebo rozprávate, prípadne niekoľko cosplayeristov, ktorí sa tomuto vedú, sa naučia aj posunkovú reč. Pretože tá postava, ktorú oni vlastne stvárňujú, nevie rozprávať. Tak sa naučia posunkovú reč, naučia sa strieľať z luku, naučia sa jazdiť na koni. Naozaj sú tam strašne veľa možností, lebo... Anička, poznáte Tekken? Marian by chcel byť Yoshimitsu. Yoshimitsu? Ja mám veľké prianie, aby som tam s tým mečom... Ale chcel som byť aj pán prsteňom. Viete, po čom túžim? Vidieť vás v nejakom kostýme. Máte to nejaký taký, že... Mám. A to, aký to bude? Navnáte nás trošku. Z rozprávky, Disney rozprávky, Vajana. Hlavná postava. Takže počkáme si chvíľočku. Počkajte si. Dobre, Anička Vajana sa prezlečie. Ja zatiaľ poviem, že toto bola Anka Ganse, ktorá je výrobkyňou komiksových kostýmov. To ako? Tak, poď sa nám ukázať. Wow! No. Anička, aký to je kostým? Tento kostým je Disney princezná Vajana, ktorá je vlastne niečo tak ako... som nazvala niečo ako Havaj alebo niečo presne, že neviem. Celý ten príbeh je o tom, jak sa snaží pomôcť zachrániť svoj ostrov a má vlastne ako keby srdce oceánu, ktoré snaží sa vrátiť naspäť na pravé miesto. Na Titanic. A teda veľmi vám to pristane. Anička Ganse, ďakujem veľmi pekne. Vajkiki. Je to krásne.